Pravda oslobodzuje. A pravda je jasná a čitateľná. Vládni politici vám pred voľbami klamali. Už niekoľkokrát sme v našich videách a komentároch dokázali, že je tomu tak. A dnes, dámy a páni, vám poviem najnovší príklad. Pred voľbami politici súčasnej vládnej koalície sľubovali, že štátne funkcie nebudú obsadzovať svojimi kamarátmi alebo kamarátkami. Ale pred pár dňami minister práce Kráňák dosadil za šéfku Národného inšpektorátu práce svoju kamarátku z hnutia Sme rodina. A o bratovi poslanca Pčolinského z hnutia Sme rodina, ktorý sa stal riaditeľom Slovenskej informačnej služby, už radšej pomlčím. O to smutnejšie je to, keď potom v komentároch a v diskusiách čítame, keď na to poukážeme, že čo je na tom divné. Však aj tí pred nimi to robili, robia to aj oni. A dokonca sú tam aj také reakcie a názory, že kebyže my z SHO sme vo vláde, robíme presne to isté, čo oni. No, nerobili by sme presne to isté, čo oni, pretože my nie sme ako oni, priatelia. A to vám chcem dnešným videom povedať. My nie sme ako Boris Kollár, ktorý keď sa dostal k moci, otočil v otázke nákupu amerických stíhačiek. My nie sme ako Boris Kollár, ktorý keď sa dostal k moci, už nechce stavať byty. My sme presvedčení o tom, že politika, aj politika na Slovensku musí byť jasná, čitateľná a hlavne hodnotová. My v SHO nemáme problém dnes jasne a nahlas povedať, že NATO je zločinecká organizácia. Nemáme problém jasne a nahlas povedať, že agendy LGBTI a multikulty sú zločinecké a vieme to aj logicky vyargumentovať. A hovoríme to dnes, budeme to hovoriť o týždeň, aj o mesiac a budeme to hovoriť aj v deň, kedy budeme zostavovať slovenskú vládu. Pretože my neotáčame naše hodnoty podľa toho, čo je dnes v móde, čo sa dnes nosí alebo nenosí. My sme ľudia a hnutie pevných zásad a pevných hodnot. A prosím vás, už konečne zabudnite na teóriu menšieho zla. Neexistuje väčšie alebo menšie zlo. Existuje iba zlo a spoločne ho musíme poraziť.